Vítajte na dnešnom webinári Telo ako nástroj komunikácie s dušou. Ja sa onedlho aj predstavím, len vás nechám trošku tu ponaskakovať na tento webinár, takže dám chvíľočku čas. Možno tí z vás, ktorí tu už ste a trošku to poznáte s týmto Zoomom, tak viete, že dole máte takú ikonku, že chat. Mohli by ste mi prosím napísať, či je všetko v poriadku, čo sa týka zvuku, či sa počujeme, vidíme. Super. Díky, Miki. Ahojte. Super. Jo, ďakujem. Dobre, tak ahojte. Vidím tu aj teda známe tváre, vidím tu aj neznáme tváre, ale teším sa, že ste všetci tu. Ja by som teda začala na úvod tým, že ešte chvíľočku počkáme. Samozrejme sa nám tu ešte donaskakujú nejakí ľudkovia, čo si to tu chcú pozrieť. Ale dneska sa budeme baviť o tom, ako budeme sa baviť o téme telo ako nástroj komunikácie s dušou. Čiže, čo sa ti snaží život povedať prostredníctvom symptómov tvojho tela? Na úvod by som možno chcela navrhnúť, aby si každý sám za seba, ako tu je, skúsil na chvíľku sa pozrieť na seba. Možno ak máte nejaký problém alebo symptóm na tele, ktorý vás trápi už nejakú dlhú dobu, alebo možno to nie je dlhá doba, možno je to len chvíľu. Ale skúste si to len tak navnímať, že máte to teraz a viete si predstaviť, ako by vyzeral váš život, keby tento problém alebo symptóm zmizol? Čo by sa teda zmenilo, ak by sa tak stalo? Skúste si to len chvíľočku navnímať. Aké by to bolo, keby tento symptóm tam nebol? To je vlastne to, o čom sa budeme dnes trošku viacej baviť. Ja ešte na úvod by som vás rada trošku motivovala a tí z vás, čo ostanú až do konca, tak mám pre vás taký maličký bonus a to je e-book Symptómy tela ako správy od duše, v ktorom budete mať také shrnutie toho celého, čo sa tu dnes ide diať, ale možno aj nejaké nové informácie, plus sú tam nejaké prípadové štúdie z mojej praxe, ak by vás zaujímalo, ako to prakticky reálne vyzerá, keď tá duša sa nám snaží niečo prostredníctvom nášho tela povedať a prezradiť. Ešte na úvod, predtým ako pôjdeme vlastne do hĺbky, by som vás chcela poprosiť, všetky otázky, ktoré budete mať, si dáme také okienko na konci webináru, kde sa pokúsim ich všetky vám zodpovedať. Takže vás poprosím, možno počas webináru sa vám ešte tie otázky nejako ujasnia a zodpovedajú, takže vás poprosím počkať s nimi až na koniec, vtedy sa im budem vlastne venovať. Tak, poďme na to. Možno si tu preto, lebo už si unavený z toho, že už dlhšiu dobu riešiš nejaký problém alebo symptóm na tvojom tele. No zatiaľ sa ti to možno nepodarilo úplne úspešne poriešiť. Je to možno preto, lebo nechápeš, prečo sa to deje, možno ti chýba v tom nejaké kľúčové uvedomenie, alebo je to možno aj preto, že ťa nikto nenaučil, ako s tým pracovať. Možno sú tu takíto ľudia. Možno sú tu aj takíto ľudia, ktorí si myslia alebo neveria tomu, že si sami dokážu bez akejsi externej pomoci napomôcť v rámci tej starostlivosti o svoje telo. Ja vychádzam z toho, že každý z nás je vlastne expert sám na seba a každý z nás vlastne disponuje takou vnútornou múdrosťou, ktorú vieme kedykoľvek vlastne rozbaliť a odpovedať si na akékoľvek otázky našho života. No a keď si možno ešte až tak neveríš, že si takýto expert, možno nemáš dôveru v seba, vo svoje telo, vo svoju vnútornú múdrosť, možno je to pre teba celé také neuchopiteľné, lebo my sa tu dnes budeme baviť o úrovni duše, cez telo s nami duša bude komunikovať a je to také neuchopiteľné. Možno v tom máš chaos, nevieš, ako s tým narábať, možno si človek, ktorý má aj strach sám so sebou experimentovať v rámci toho, že si vie povedať, že fíha, tento symptóm znamená pre mňa toto a toto. Nevie si možno sám niečo naordinovať, možno sa bojíš, že keď si budeš sám zodpovedať na tvoje otázky, niečo pokazíš. Ale možno si tu aj preto, lebo konečne chceš prebrať zodpovednosť sám za seba a svoju fyzickú pohodu do vlastných rúk.
Čiže chceš si začať dôverovať v spôsobe, akým zaobchádzaš so sebou a svojim telom. A nechceš byť závislý na druhých ľuďoch. Možno sa tiež chceš naučiť nejakým spôsobom orientovať v informačnom pretlaku, lebo každý z nás určite pozná takú tú vec, že keď nám niečo je, začneme googliť, fíha, symptómy môjho, moje telo sa rozhodlo dať mi takýto signál, vygooglím si, čo to znamená, a potom s hrôzou pozerám, čo všetko by to mohlo byť. Toto sa nemusí diať, samozrejme, keď je človek nejakým spôsobom spojený so sebou, so svojou vnútornou múdrosťou a vie si možno zodpovedať na nejaké otázky. Na tomto webinári sa budeme baviť o takých 3 hlavných veciach. O tom, ako s tebou môže komunikovať tvoja duša prostredníctvom symptómov na tvojom tele. Čo je to vlastne tá choroba alebo symptóm z pohľadu duše, prečo sa nám to vlastne deje. A budeme sa baviť aj o tom, ako môžeš ty zlepšiť komunikáciu s dušou a tak lepšie porozumieť jej odkazom na tvojom tele. Na úvod by som možno chcela poznamenať, že tento webinár nie je pre teba, ak čakáš, že sa dozvieš, čo je konkrétna príčina tvojho problému alebo symptómu, ktorý by si chcel riešiť, pretože toto je niečo, čomu ja sa venujem na individuálnych sedeniach. Možno ak tiež tento webinár nie je pre teba, ak očakávaš možno nejaké magické tipy a triky, ktoré ti pomôžu odčarovať tvoj problém po ukončení tohto webináru. A tiež tento webinár nebude pre teba, ak si človek, ktorý nemá trpezlivosť a vyhľadávaš len akúsi ďalšiu skratku riešenia tvojho problému. Ja by som možno trošku začala o sebe a povedala vlastne nejaký ten môj príbeh, aby ste vedeli, prečo sa tu ja dnes cítim kompetentne vôbec vám o tomto hovoriť. V roku 2013 sme my s mojou rodinou založili školu intuície, ktorá vlastne dodnes funguje. Škola intuície pre dospelých, pre detí, možno ste sa s tým stretli, možno nie. V rámci tejto školy ja som sa začala zaujímať o svoju intuíciu a neskôr som začala vlastne učiť ľudí, ako tú intuíciu používať vo svojom živote. No a toto by som ja nazvala taký ten môj začiatok tej celej mojej cesty, kedy vlastne ja som sa začala viac zaujímať o to, ako to zapojiť do každodenného života a ako sa o niečo také, ako je intuícia, niečo akoby neuchopiteľné, dá oprieť. Prerastlo to do toho, že od roku 2017 som začala robiť skôr individuálne sedenia s ľuďmi, kde vlastne sa moja intuícia vycibrila do takej miery, že som bola schopná im zodpovedať na otázky, na príčiny ich problémov, čiže napojiť sa na úroveň ich duše a sprostredkovať im informácie z tejto úrovne. Tento rok, to bol taký, teda celkovo je to asi zaujímavý rok pre všetkých z nás, ale sa udiala taká vec, že začali za mnou chodiť klienti na sedenia, ktorí chceli vyslovene riešiť nejaké problémy s telom, čiže nejaké symptómy a nejaké dlhotrvajúce choroby a tak ďalej. Preto sa môj záujem vlastne začal obracať týmto smerom, lebo ma začalo zaujímať, že tie príčiny stojace za problémami sú naozaj veľmi zaujímavá vec. Tiež vlastne tak 2 roky dozadu sa mi udiala taká životná zmena, že som trošku sa zo mňa stal taký, povedzme, že prírodnejší človek, lebo som sa presťahovala do domu so záhradkou, kde som sa začala zaujímať o prírodu ako takú. A to bol vlastne taký veľký moment v mojom živote aj kvôli tomu, lebo ja som od malička riešila alergiu, na ktorú som jedla lieky, nemohla som chodiť von, mala som rôzne reštrikcie. Možno alergicie, ak to nejaký ste to poznáte, bol to taký ten handicap typu, že všetci sa tešili, že prichádza jar a ja som bola odutá doma so zaslzenými očami a vreckovkami. Takže som si povedala, že toto asi nebude veľmi optimálna vec na celý život a povedala som si, že ja tú alergiu sa rozhodujem, že nejdem ju mať a vysadila som všetky lieky, ktoré som na to jedla. Počasie som to trošku oľutovala, lebo mi došlo, že to asi nebude riešenie, že to asi nepôjde tak jednoducho len to vysadiť a potom čakať, že náš problém nejakým spôsobom magicky zmizne.
Ale došlo mi, že vlastne bude to spojené s nejakými témami v mojom živote. A presne tak aj bolo. Bolo to u mňa konkrétne spojené s vzťahom, ktorý ja som mala k prírode ako celku, pretože od malička, keď človek vníma tú prírodu a tie pele a alergény ako nepriateľa, tak samozrejme vníma celkovú prírodu ako nepriateľa. A potom ono to začína byť pomerne ťažké, keď človek chce viesť nejaký normálny život a stále mu nejaký typ problému do neho zasahuje. To určite poznáte. Takže z tohto dôvodu som ja chcela aj zriešiť moju alergiu, ktorú som začala riešiť, takže som sa pozrela na príčiny za tým stojace, vyriešila tie témy, napravila môj vzťah s prírodou ako takou, použila na to aj nejaké prírodné dary a doplnky, lebo je úžasná vec, že na každý náš problém naozaj existuje aj nejaké prírodné riešenie. No a vlastne v rámci aj tohto úspechu dnes moja alergia vyzerá tak, že počas tejto poslednej sezóny som mala nejaké 3 dní soplík a červené oči, čo ja pokladám za obrovský úspech, lebo keď ste človek, ktorý naozaj väčšinu tých krásnych dní na jar a leto sedíte doma, lebo sa vám nedá chodiť von, tak je to veľký, veľký úspech. Takže preto som pochopila, že tie rôzne príčiny za tými problémami, ktoré môžeme mať na tele, sa dajú riešiť a ja verím, že my ich vieme vyriešiť, ak to tak skutočne má byť. Preto vzrastol vlastne môj záujem o štúdium týchto symptómov a preto to vlastne dneska robím v tej podobe, že to robím pre klientov v rámci rôznych problémov, s ktorými ma navštívia. Tak, ale poďme sa teda pozrieť, ako s nami dokáže tá duša, aby ste si to vedeli možno predstaviť, komunikovať. Duša s nami komunikuje v podstate počas celého nášho života neustále. Komunikuje s nami cez rôzne životné situácie, cez náhody, ktoré sa nám dejú, cez ľudí, ktorých stretávame, cez situácie, ktoré sa nám dejú, cez knihy, ktoré sa k nám dostanú. Komunikuje s nami tiež cez pocity a komunikuje s nami cez telo. A telo je to, o čom my sa budeme baviť v rámci tohto webináru. Je dosť možné, že tie rôzne spôsoby, akými s nami komunikuje duša, sú pre veľa ľudí také neuchopiteľné. Lebo stále, keď sa mi opakuje nejaká situácia, viem si to nejako vysvetliť, viem to otlačiť, potlačiť, nevšímať si to, zatvárať oči, ale telo je taká super vec, že keď už s nami duša komunikuje prostredníctvom tela, tak už to nevieme potlačiť. Nevieme to potlačiť, pretože to citeľne ovplyvňuje náš život. Máme nejakú bolesť, trápi nás to, nevieme vykonávať možno nejaké každodenné aktivity a tak ďalej. Čiže je to vynikajúca vec, pretože už nevieme ten odkaz, ktorý sa nám snaží prostredníctvom tej duše sem prísť, nejakým spôsobom ututlať. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá nejaká taká klasická cesta riešenia nejakého problému, ktorý máme na tele. Povedzme, že sa nám objaví nejaký, ja neviem, exém, zápal močového mechúra alebo nejaký problém s trávením. Čo začneme robiť? Samozrejme začneme hľadať v domácej lekárničke všetky veci, ktoré by nám mohli pomôcť a začať si to dávkovať. S tým veľmi nepochodíme, tak dobre, na druhý deň už skúsime väčší kaliber, už ideme teda do tej lekárne, tam si niečo kúpime, ani to nám nepomôže, zistíme, že asi budeme musieť ísť za nejakým odborníkom, tak pochodíme doktorov, pochodíme jedného, druhého, tretieho. Máme už všemožné názory od rôznych doktorov, čo nám môže byť, stále nie sme spokojní, nie je to vyriešené, problém pretrváva. Ďalej, čo robíme, je, že skúšame alternatívy. Tu je biorezonancia, tu je taký, onaký prístroj, tu môžem ísť za takýmto odborníkom na takúto terapiu, alebo môžem si kúpiť knihu Duchovné príčiny chorôb a začať ich listovať, že čo teda bude ten problém. Čo ste si všimli, prosím vás, skúste mi napísať do chatu na spôsobe riešenia tohto problému. Čo je ten hlavný menovateľ, keď to riešime takýmto spôsobom? Áno, výborne, hľadáme toho niekde vonku. Hľadáme pomoc vonku, zbavenie sa zodpovednosti, skúšame, snažíme sa ho zbaviť. Trpezlivosť, zbierame informácie, áno, všetko toto robíme.
Neriešime príčinu, ale dôsledok. Výborne. Ďakujem. Presne tak. O toto mi išlo. My hľadáme príčinu niekde vonku. Lebo nám ani nenapadne na začiatku, že my by sme to sami vedeli nejakým spôsobom poriešiť. My ten faktor ani nezahrnieme do riešenia našho problému. Úplne sme obišli tú možnosť, že ak sa spýtame seba, príde nejaká odpoveď, ktorú možno hľadáme, ktorú nám možno ani ten samotný odborník nedá, pretože odborník koná v rámci nejakých svojich skúseností, v rámci nejakých štatistík, možno v rámci nejakých skúseností, ktoré má s inými klientmi. A jediné, čo tam chýba, a čo mne vždycky chýbalo na tomto prístupe, je tá individuálny prístup. Úroveň, ktorú vie zahrnúť tvoja duša, ti vlastne vie sprostredkovať tú individualitu v tom celom. Čiže toto je presne to, čo by som rada potom demonstrovala. Ja by som vám ukázala rada príklad z mojej praxe a budeme sa baviť o reálnom mojom klientovi, ktorý ku mne prišiel s problémom. Poviem vám, čo som vlastne zistila, že je tá príčina, ako sa to vyriešilo a prečo je ten individuálny prístup vlastne tak extrémne dôležitý. Tak, môžeme sa pozrieť na môjho klienta Martina. Jeho problém, Martin za mnou prišiel kvôli tomu, že mal bolesti s klbami. Vlastne prišiel za mnou, pretože už pochodil všetkých lekárov, už dlhodobo sa mu kazil jeden klb po druhom, už mu lekári vlastne hovorili, že musí ísť na operáciu a tak ďalej. Bol už z toho unavený a preto vlastne chcel vyskúšať niečo akože alternatívnejšie. Chcel nazrieť vlastne za oponu toho, prečo sa to deje, lebo asi to už nebude náhoda. Stalo sa to, že Martin už kvôli tomu nemohol športovať, mal bolesti, ktoré pretrvávali v noci, potom kvôli tomu nespal. Samozrejme, tá nespavosť začala potom taktiež zachádzať do tých každodenných aktivít, čiže bola nižšia produktivita v práci. A začalo mu to jednoducho zasahovať do jeho každodenných aktivít. Samozrejme to malo lavinový efekt aj na vzťahy, potom je človek podráždený, hobby nemohol vykonávať a tak ďalej. Mal veľké bolesti. To bol problém, s ktorým za mnou prišiel. Príčinu, ktorú ja som zistila po vlastne spojení sa s úrovňou Martinovej duše, bola nasledovná. Martinová duša je unavená z toho, že Martin je konzerva. To znamená, aby som to trošku rozbila. Príčina bola tá, že z pohľadu Martinovej duše bol Martin veľmi neflexibilný človek, čo sa nakoniec preukázalo aj na jeho kluboch. Všetko za svoj život robil vždy rovnakým spôsobom. Vždy v rovnakých koľajničkách, s rovnakými ľuďmi, v rovnakej práci. A duša už z toho bola unavená, pretože vždy, keď zvykneme robiť jednu a tú istú vec dookola 20 rokov, tak neexistuje nejaká možnosť, cez ktorú nám tá duša pošle do života niečo nové. A niečo nové nám tam chce poslať preto, aby sme rastli, aby sme sa vyvíjali ďalej. Čiže z pohľadu duše sa Martin uzavrel do akejsi krabičky nejakého okúkaného, rigidného a nebolo tam miesto na posun a rast. Riešenie, ktoré vlastne potom prišlo ako informácia od Martinovej duše, je, že je potrebné zmeniť svoj rigidný prístup k veciam, k ľuďom, ponukám a začať robiť veci, ktoré sú vlastne mimo komfortnú zónu. Toto je niečo, čo vlastne dodnes Martin zapája do svojho života, lebo toto sedenie nebolo tak dávno a skúša vlastne robiť veci, ktoré nikdy predtým nerobil. Na Martinovom príklade si vieme ale všimnúť to, že duša s nami vie komunikovať pomerne dlhú dobu cez naše telo, lebo Martin mal tieto problémy už niekoľko rokov. A ono je to úplne v poriadku, pretože niekoho miera citlivosti na to, že niečo so mnou nie je v poriadku, môže nastať už pri prvých príznakoch, no niekoho miera môže nastať až pri úraze alebo až po rokoch. A je to tak úplne v poriadku, pretože na jedno sa vieme určite spoľahnúť a to na to, že ak sme si tu dali za úlohu
cez našu chorobu alebo ten symptóm niečo pochopiť, niečo sa o sebe naučiť, tak sa to stane, či chceme alebo nie. Pretože možnosti, ktorými nám to naša vlastne duša vie ukázať, existuje nekonečno. Ja by som rada ešte ostala pri téme kĺby, pretože vám chcem povedať, že prečo je tá individuálna informácia taká dôležitá a prečo ja nie som veľký zástanca nejakých tých všeobecných rád alebo aj tých kníh Duchovné príčiny chorôb, lebo nesedia podľa mňa na každého. Poďme sa pozrieť na ešte jedného môjho klienta, Tomáša, ktorý prišiel s tým istým problémom, bolesť kĺbou, no jeho hlavná príčina po sedení, som zistila, bolo neprijímanie toku života. Inými slovami, v Tomášovom prípade išlo o to, že robí odpor voči podnetom, ktorému v poslednej dobe priniesol sám život. Bol nespokojný, frfle na ne, nevie sa s nimi zladiť, alebo sa ich dokonca bojí. A tu si môžeme všimnúť na tomto príklade, že ide o ten istý prejav, čiže bolesti kĺbou, problémy s kĺbami, ale úplne inú príčinu za tým. Samozrejme aj to riešenie, ktoré potom prišlo, pre Tomáša bolo úplne iné ako v Martinovom prípade. No a do tretice, aby som to uzavrela, my sme tiež v našej rodine nevyhrali nejakú genetickú lotériu v oblasti kĺby. Mám tiež niekedy problém s praskajúcimi babkovskými kĺbmi. A téma, ktorá za tým stojí u mňa, je téma konzistentnosti. A vedieť, vytrvalosti, konzistentnosti, vedieť veci dotiahnuť do konca. Sledujem, že u mňa sa tento prejav objaví vždy vo fáze, kedy je potrebné si túto tému pripomenúť, že toto je nie veľmi moja silná stránka, vtedy začnú kĺby praskotať. A má to taký charakter, že to niekedy príde, odíde a človek si vie navnímať, čo mu to vlastne v danom momente, kedy to príde, chce tá duša povedať. Vieme si teda všimnúť aj to, že duša s nami vie pomerne dlhú dobu komunikovať cez to naše telo. Ja sa na sedeniach venujem predovšetkým dlhodobým problémom alebo chronickým problémom, akými sú napríklad alergie, intolerancie, dlhodobé veci, bolesti a tak ďalej, chronické stavy, nespavosť, migrény, všetko to, čo sa ťaha už nejakú dobu. A hovorím to preto, lebo toto sú symptómy, cez ktoré je evidentné, že sa nám snaží duša niečo povedať. Nebudeme sa tu baviť o nejakých malých soplíkoch alebo problémoch s trávením, pretože nie každý soplík musí mať veľký galaktický význam za sebou stojaci. Takže len aby som to uviedla na správnu mieru, príčiny alebo správy, ktoré sa nám duša snaží prostredníctvom tela dať, väčšinou chodia cez tieto dlhodobé prejavy. Poďme sa teda ale pozrieť na to, čo vlastne je tá choroba alebo symptóm z pohľadu duše. Choroba, viete si predstaviť, ešte takto, viete si predstaviť, že by existovala služba, taká ako vidíte tuto na obrázku, že taká veľká ruka z nebies by vám priniesla taký papierik s odpoveďou na každú vašu otázku. Taká služba už existuje totižto. Je to naozaj schopnosť vedieť sa spojiť sám so sebou, so svojou vnútornou múdrosťou. A keby, že nás toto učia už na základných školách, tak to možno vyzerá úplne inak. Ale nevadí, stále sa to vieme naučiť v akomkoľvek veku a rozpoložení. Choroba a symptóm je z pohľadu duše skúsenosť. Skúsenosť, ktorú sme prišli zažiť. Je to taktiež nástroj, cez ktorý sa niečo človek naučí. Je to spôsob, akým s tebou komunikuje duša, čo sme si povedali už na začiatku. A navádza ťa niečo sa naučiť, prijať, alebo opustiť, niečo možno v živote zmeniť, napraviť alebo predefinovať. Väčšina z nás vníma nepohodu na fyzickom tele ako negatívnu vec, čo je úplne jasné a logické. Pretože nám to zhoršuje kvalitu nášho života. Možno to často vlastne vnímame ako takú nepriazeň osudu, zlú karmu alebo nešťastie. Z toho potom samozrejme plynú aj také pocity frustrácie, hnevu, smútku, nepochopenia.
Ale ja tu dám jednu takú myšlienku, čo by ste si mohli nechať rozobrať v hlavičke. Čo ak ten symptóm, ktorý k nám prišiel, je vlastne taká pomoc od tvojej duše. Pomoc v tom, aby si sa niečo prostredníctvom toho, ako ideš ten symptóm riešiť, o sebe naučil alebo dozvedel. Čo ak to vôbec nie je za trest, nie je to zlá karma, ale čo ak je to vlastne možnosť duchovne, osobnostne, akokoľvek rásť. Možno sa dá na to pozrieť aj takto. Tí z vás, čo boli vlastne v skupine facebookovej, ktorá predchádzala tomuto webináru, ste tam mali každý deň úlohy a otázky. Jedna z tých otázok pár dní dozadu bolo cvičenie o tom, že ste si mali zodpovedať, že keď už ste riešili nejaký ten symptóm alebo problém na vašom tele, mali ste si zodpovedať na otázku, čo vám to dalo. A to je presne ten moment, kedy je možné zmeniť optiku na to, čo sa nám deje, z toho, že to je nejaká strašná katastrofa a nepriazeň, na optiku, dobre, ďakujem, toto je možnosť na rast. Idem zistiť, ako môžem v tejto situácii vyrásť. Naša duša má totižto priamy dosah na hmotu. To znamená, určite poznáte niektorí z vás aj tie príbehy tých zázračne vyliečených ľudí, možno aj tých ťažšie chorých ľudí, ktorí sa jednoducho nejakým zázračným spôsobom vyliečili. Veľakrát sa deje to, že choroba alebo symptóm vytvoria človeku strach o život. A strach o život je obrovský motivátor na to, aby človek sa nakopol a vo svojom živote bol schopný niečo výrazne zmeniť. Alebo sa nejakým spôsobom posunúť, niečo predefinovať, niečo jednoducho urobiť veľkú zmenu. Takú naozaj veľkú. Možno to poznáte aj z príbehov ľudí, ktorí vlastne dostali nejakú správu od doktora, mali nejaký ako kvázi šok, ktorý sa im udial. A vtedy sa im podarila urobiť táto zmena. Dlhé roky predtým nie. Takže moja otázka opäť znie, je skutočne tá choroba alebo ten symptóm zlá vec? Poďme sa pozrieť na to, ako sa taký symptóm vôbec prejaví na tele. Z mojej praxe si všímam, že vždy ide o spleť faktorov, ktoré v tom majú prsty. Ide o faktory, akými sú napríklad genetická výbava, predispozícia, životospráva a tak ďalej. Naša duša sa len vyberie nejakú oslabenú štruktúru v našom tele, cez ktorú sa potom prejaví, aby nám poslala nejaký typ odkazu. Je úplne v poriadku, v tomto bode by som chcela povedať, že je úplne v poriadku, ak my ten odkaz nerozumieme dni, týždne, mesiace a možno aj roky. Je to úplne v poriadku, pretože všetky tie roky, ktorými pátráme po odpovedi na túto otázku, sú ako keby zakalkulované v tej našej ceste seba poznania. Duša nám totiž to vždy prezradí aj tak len to, čo máme v danom momente vedieť. Preto keď riešim nejaký problém dlhodobo, tak som navštívil takéhoto odborníka, tu som zistil toto, tu som zistila zase toto, tu už začínam alternatívne nad tým rozmýšľať, začínam doma meditovať, už som zase na inej úrovni a vždycky nejaký malý kúsok skladačky sa nám poskladá. Čiže deje sa to postupne a je to úplne v poriadku. Ja som sa tak zamýšľala nad takou zábavnou vecou a to je, že prečo vieme tak dlho nejaký symptóm na tele potláčať. Možno to poznáte všetci, alebo sa vám to určite stalo, že niečo príde a vy to sa snažíte buď ututlať, alebo si poviete, že no, tak ja už som alergik 20 rokov, veď však ja už som 20 rokov nespal dobre, už to inak ani nebude. Aj samozrejme toto je možnosť prístupu. Myslím si, že ale ak sme sa sem prišli cez tú danú chorobu alebo symptóm niečo naučiť, tak ono sa to udeje, či chceme alebo nie. Možno ak v tomto symptóme na nás čaká nejaké veľké uvedomenie, ktoré máme ako človek dostať, tak určite na neho prídeme. Existuje ale aj skupina ľudí, čo je taká zaujímavosť, ktorej choroba či symptóm vyhovuje. Možno takých aj poznáte, máte ich v okolí.
už sa s tým zmierili, vlastne predstavuje to pre nich kopec výhod a sú to ľudia, ktorí nemajú nejakú motiváciu ani potrebu chcieť nejako byť zdraví alebo byť fit. A je to úplne v poriadku, pretože ono je otázne, že či každý z nás vlastne, čo rieši nejaký ten symptóm alebo chorobu, má skutočne sa z toho vyriešiť, alebo je to len nejaká skúsenosť na ceste, ktorú si mám prežiť. Hej? Je to individuálne. Preto opäť dávam dôraz na tú individualitu, ktorá v tom je vždycky. U každého je to inak. Čo by som rada ešte podotkla, čo som si všimla v rámci symptómov, je dobré načasovanie. Poznáte to všetci, že na všetko existuje ten správny čas? Myslím si, že to existuje aj na vyriešenie symptómov alebo problémov, ktoré máme na tele, ktoré nás už možno nejakým spôsobom dlhodobo sprevádzajú. Nie vždy je ten správny čas. A toto viem napríklad aj zo sedení, pretože často mi príde nejakému klientovi informácia z úrovne jeho duše, že u Viktora sa čaká na uvedomenie XY. Samozrejme, ja to uvedomenie Viktorovi poviem na sedení, ale čaká sa, kedy Viktor nejakými krokmi v živote na to dôjde sám. Čiže existuje na to tá správna doba. Týmto celým chcem opäť len povedať, že si nedovolím v tejto oblasti niečo generalizovať a zovšeobecňovať, pretože to vidím na svojich sedeniach, ako všetky tie informácie, ktoré chodia z úrovne duše mojich klientov, sú vždycky veľmi individuálne, môžu riešiť ten istý problém, môžem mať 5 tých istých klientov s tou istou vecou, vždy to bude niečo iné. No dobre, teraz si hovoríte, dobre Lenka, hej, super, na všetko je ten správny čas, ale čo teda môžem robiť dovtedy? Môžem vôbec niečo robiť, alebo mám sedieť doma a čakať, kedy príde ten správny čas? Stále sa dá niečo robiť a tu by som rada prešla možno k takej tej praktickej časti workshopu, kde si povieme teda, čo sa s tým dá robiť. Ako sa teda dokážeme stať vnímavejší na podnety nášho tela? Odpoveď je veľmi vedome, tak aby sme to dávali do života vedome. Dôležité, čo je ako prvé, je stať sa vnímavejší na podnety. Ako som hovorila o tom, že sme ľudia, ktorí radi potláčajú, určite to poznáte, že na vás niečo lezie, hej. To príde nejaký soplík, doma už vyberám propolisovú tinktúru, už si ju dávkujem, už riešim, ako to inak idem potlačiť. Pretože nemám teraz vôbec čas na to, aby som tu bola chorá, alebo aby som riešila nejakých doktorov, nie to, že budem ležať v posteli a tak ďalej. Keď toto robím, čo určite poznáte, každý z vás to možno pozná, tak čo vlastne robím je to, že dávam signál svojmu telu, že o ňo teraz nemám záujem. Že vlastne áno, duša moja milá, chceš mi niečo povedať, chceš ma možno spomaliť, zastaviť, niečo mi ukázať, ale vieš čo, ja teraz nemám čas, lebo mám strašne veľa roboty a potrebujem tu ešte deti, hento, tamto. Teraz nie. Toto nie je veľmi dobrý prístup a nedá sa robiť do nekonečna, pretože to poznám, je to také zábavné, že tá duša si vždy potom nájde iný spôsob, ako k vám prehovárať. Hej? Čiže ak vyrieším jednu vec na tele, začnem potom riešiť ďalšiu vec. Hej? Príde cez iný kanál, aby mi niečo povedala a tak ďalej. Tak, čo ale teda môžeme začať robiť? Ja som to tu rozpísala do takých krokov. Krok 1 je začať vnímať svoje telo. Toto sú kroky, ktoré vlastne viete zapojiť do vašho každodenného života, hlavne kvôli tomu, ak by ste chceli zlepšiť vzťah. Vzťah s vašou dušou, s vašim telom a začať to viacej zapájať do života. Čiže krok číslo 1 znie: začni vnímať svoje telo. Do toho patrí samozrejme aj to, čo som hovorila pred chvíľočkou, nepotláčať veci, ktoré mi telo ukazuje. Poznáte to, sa hovorí, že kam obrátiš pozornosť, tak to rastie. Cieľom nie je dať problému celú svoju pozornosť a začať byť teda hypochonder a sledovať, ako sa ten exém zväčšuje alebo ako tie bolesti chrbtice prerastajú do obrovských
rozmerov a tak ďalej. Cieľom je si uvedomiť, že niečo prišlo, navnímať si to, povedať, že dobre, OK, chápem, teraz tomu treba dávať pozornosť. Cieľom je uvedomenie a akceptovanie, že sa to vôbec deje. Cieľom je všimnúť si to a nepotláčať. Čo týmto ešte trénujem, keď začínam si všímať svoje telo, je prítomnosť, pretože dnes žijeme v dobe, kedy stále riešime niečo, čo je v budúcnosti. A keď neriešime niečo, čo je v budúcnosti, tak riešime niečo, čo bolo. Takže žijeme stále niekde inde, len nie tu. To si môžete všimnúť napríklad na tele, keď sa budeme baviť trošku o bolesti. Bolesť je geniálna vec, ktorá vie človeka preniesť do prítomnosti. Lebo nedá sa tú bolesť neriešiť teraz. Takisto je to vlastne s tými prejavmi a symptómami na tele. Nedá sa to neriešiť. Čiže tá prítomnosť je veľmi dôležitá vec v našom živote. Čo môžeme zapojiť ako ďalší krok v rámci nejakého zlepšenia vzťahu našej duše a tela a celého toho pochopenia a prepojenia týchto dvoch rovín je sebareflexia. Spraviť si takú revíziu v živote. Keď k vám príde nejaký problém alebo symptóm, ktorý teraz buď je po A nový, alebo po B poznáte určite aj tie symptómy, ktoré chodia v takých vlnách, napríklad nejaké zápalové procesy. Bolo to tu, 3 mesiace je to v pohode, zase to prišlo, zase to odišlo a tak ďalej, prichádza to späť. Vždy, keď sa tento symptóm alebo choroba vráti, viete si spraviť sebareflexiu. A v tom momente je dobré položiť si nasledujúce otázky, ktoré vám možno pomôžu sa lepšie zorientovať. Otázky typu, čo sa práve teraz v mojom živote deje? Ja z praxe viem, že počas sedení to je veľmi ako naozaj veľký nástroj otázky. Pretože veľakrát príde najväčšie uvedomenie a aha moment, keď si človek položí tú správnu otázku. A my všetci si vieme zodpovedať na tie otázky. My len možno nevieme, čo sa máme sami seba opýtať. Takže keď príde nejaký takýto symptóm alebo choroba, stačí sa pozrieť, čo sa teraz v mojom živote deje. Ďalej, môžem sa opýtať, čo sa v mojom živote zmenilo. Prišla zmena práce, možno nejakých vzťahov, možno nejakých mojich návykov, alebo režim dňa sa mi nejakým spôsobom zmenil. Prišla zmena nejakého hobby alebo cvičebného plánu, spánku, alebo sa zmenil môj postoj voči niekomu, niečomu. Treba sa skutočne pozrieť do detailu, čo sa v mojom živote teraz, keď prišiel tento problém, zmenilo. Čo je tam iné. Ak pôjdeme ešte hlbšie a neostaneme plávať iba na tej povrchovej rovine tohto celého, tak sa môžeme pozrieť, čo sa deje v mojom živote emočne. Aké pocity pociťujem. Čo ich teda vyvoláva. Aká je moja reakcia na ne. Ako s nimi zaobchádzam. Potlačam ich, prehltám, alebo ich radšej ututlám, aby som ich nemal, alebo ich naozaj riešim navonok. Ďalej, čo sa môžeme sami seba opýtať, je napríklad, keď je taká fáza života, kedy, možno to poznáte, že večer idete zaspávať s nejakou témou, ktorú riešite a ráno vstávate s tou istou témou. Proste, že je niečo také, čo vás ťaží. Toto si treba navnímať, čo riešite pred spaním a hneď ráno ako prvú vec, keď riešite nejaký symptóm alebo chorobu. Čo sa v danom momente deje vo vašom živote. Netreba podceňovať tento zdanlivo jednoduchý nástroj sebereflexie, lebo on v sebe naozaj skrýva veľký potenciál aha momentov pre náš život. Ďalší krok je to, aby sme zistili, aby sme vedeli zistiť, čo, keď už máme nejaký ten problém, dobre, už vnímam svoje telo, už chápem, že ho nejdem potláčať, už som si zodpovedala na sebareflexívne otázky, už ako tak šípim, prečo tam ten problém je, ale teraz následuje krok 3, čo s týmto problémom môžem vlastne urobiť. Z praxe viem, že často nejde o riešenie problému samotného, ale predchádzajú tomu iné uvedomenia. Myslím si, že v tomto bode by som povedala, že to, čo je tu kľúčové, je, že treba mať oči otvorené.
Ja by som to rada demonstrovala na jednom príklade, ktorý som sem dala, aby sme tento bod pochopili. Tak, stačí mať otvorené oči a nastavené antenky na to, čo mi život ponúka, čo sa v ňom práve deje. Takže povedzme, že máš problém s nespavosťou a riešiš ho tak, že siahaš po nejakých dostupných prostriedkoch, hej, valeriána, neviem, levanduľa, tam rôzne tabletky, aby mi to pomohlo proste v noci spať, lebo neviem, ako inak to riešiť. Povedzme, že príčina skutočná za tvojim problémom s nespavosťou je tá, že zvykneš predtým, ako chodíš spávať, robiť aktivity, v ktorých prijímaš do seba podnety, informácie a energiu. Hej, to sú napríklad veci ako pozerať telku, počúvať nejaké podcasty, nechať si zvonku tie podnety nechať prúdiť do svojho systému. Čo ak riešením tvojho problému je toto iba otočiť a pred spaním robiť aktivity, ktoré vlastne tvoju energiu dávajú do vonka. Hej? Alebo informácie dávajú do vonka. To sú aktivity ako napríklad písať si denníček alebo nejaké ručné práce pred spaním alebo jednoducho niečo, kde ty niečo tvoríš a dávaš zo seba von. Povedzme, že na toto máš prísť. A teraz ako ti to môže ten život ukázať, že presne na toto máš prísť a vyriešiš svoj problém s nespavosťou? Ak si niečo máme všimnúť, budú na to vytvorené všetky podmienky, aby sa tak stalo. Na to sa môžeme naozaj skutočne spoľahnúť. Všetky náhody nás privedú k tomu, napríklad v tomto prípade s nespavosťou, že sa vybijú poistky na celej ulici. Ja teraz budem doma sedieť po tme, s vybitým mobilčekom, nič si neviem zapnúť, tak celá znudená si pri sviečke začnem vyfarbovať nejakú omaľovánku alebo niečo si kresliť. A prekvapivo po tomto celom budem mať vynikajúcu noc, to znamená, že sa vyspím najlepšie ako za posledného pol roka nie. A mojou úlohou v tomto celom je si všimnúť to spojenie. To, že mi život ukázal, kedy viem svoj problém vyriešiť. Čiže mať oči otvorené, sledovať, čo mi život ukazuje. Tiež to možno poznáte, ak ste riešili nejaký váš problém na tele a chodili vám k tomu rôzne nejaké články alebo vám niekto poradil nejakú, ja neviem, nejaký typ byliny, ktorý vám s tým pomôže, alebo nejaký typ liečiva, ktorý môžete, alebo terapie, ktorú môžete zapojiť do riešenia tohto problému. A teraz to vidíte všade, kam chodíte, idete so susedou vo výťahu, tam vám hovorí, že bola cez víkend v lese zbierať túto bylinu, prídete do roboty, do kuchynky a tam leží časopis na stole s veľkým článkom o tejto byline. Toto sú všetky tie náhody, ktoré vy potrebujete zahrnúť viacej do vášho vnímania a mať tie antenky na to nastavené, lebo toto je presný spôsob, akým s vami duša vie vám odkomunikovať, napríklad, čo môžete s tým svojím problémom robiť. Samozrejme, ďalší level je vedieť si zatvoriť oči a spýtať sa sám seba, čo s tým môžem robiť, ale pre začiatok by bolo veľmi vhodné začať si všímať spôsoby, ktorými to k vám môže prísť. Tak, poďme na štvrtý krok v tomto celom. A to je krok, ktorý zahŕňa techniky zamerania pozornosti na telo. Toto bola tiež jedna z úloh alebo z otázok, ktoré ja som mala v rámci tej facebookovej skupiny, ktorá slúžila ako predpríprava na tento webinár, kde sme sa bavili o tom, aké techniky teraz aktuálne alebo akú starostlivosť o svoje telo aktuálne máš. Hej? Medzi tieto techniky patria dýchové cvičenia, meditácie, rôzne vedomé uvoľňovanie tela, práca s energiou, yoga, otužovanie, čokoľvek, čo vám napadne, pretože to je niečo, čo viete zapojiť do vašho života a prehlbí to vzťah k telu. Taktiež, čo to robí, je, že to pomáha sa sprítomniť. Tu by som chcela ešte možno poznamenať jednu takú malú poznámočku a to je, že pozor, nezasekni sa. Veľa duchovných učiteľov veľakrát dáva jednu takú vec do vonka a to je to, že sa netreba zaseknúť a stotožniť s tým, že sme tu iba akési telo, o ktoré sa treba starať.
Čiže nejde tu o to sa stotožniť, ale aby sme sa na tom nezasekli. Že sme tu iba nejaký pobehujúci skafander alebo nejaký obal tela, alebo ako to zvykne volať moja sestra, nejaký pobehujúci kožný vak. Nie, stačí si to len uvedomiť. My sme telo dostali na to, aby sme sa tu vedeli nejakým spôsobom pohybovať a nejakým spôsobom prejaviť, ale nie je to úplne vitálne sa na tom zaseknúť. Tak. Takže, aby som to trošku zhrnula. Netreba sa stotožniť so svojím problémom, len si ho uvedomiť a vnímať ho ako signál na ceste životom. Hej. Nakoľko som sem došla ako nehmotná duša do hmotného sveta, dostala som telo, aby som sa vedela týmto svetom nejakým spôsobom pohybovať a realizovať. Bolo by v predstave super, že kebyže to telo nemám a som tu len poletujúca duša, nepoznám také veci ako zakopnúť o prach a potom skákať od bolesti, alebo nepoznám, čo to je mať črevnú výrozu. Možno by to bolo zaujímavé, ale bohužiaľ to tak nie je. Sme tu, máme tie tela na niečo nám majú slúžiť, tak sa poďme o ne začať trošku starať a zaujímať. Toto si treba uvedomiť, ale nestotožniť sa so svojím problémom, len to prijať ako možnosť niečo nové sa o sebe dozvedieť, alebo ako možnosť pochopiť nejaký signál, ktorý sa nám snaží duša prostredníctvom tela poslať. Čo si ja všímam vlastne, alebo čo mi vychádza z celých tých sedení, ktoré ja robím s klientmi, je nasledovné. Človek vie byť naozaj fit a povedzme, že pomerne zdravý, keď robí rozhodnutia v živote, ktoré nie sú proti nemu samému. Zaobchádza so sebou s rešpektom, nepotláča emócie, vie byť autentický, nerobí odpor voči životu. Ale toto je taký scenár, že to by sme museli byť nejakí úplne úžasní ľudia, aby sme všetko toto vedeli mať splnené a nemuseli sa nám vlastne cez telo nejakým spôsobom tieto veci potom pripomínať a ukazovať, ale vyšlo mi to ako taký sumár, keď z toho spravím a pozriem sa na všemožné témy tých klientov a problémy, s ktorými prišli, tak mi z toho vychádza, že naozaj treba len myslieť na to, že ak v živote budem robiť rozhodnutia, ktoré sú v súlade sám so mnou, nebudem potláčať seba, budem autentická, nebudem robiť odpor, tak je dosť veľká šanca, že budem mať oveľa menej nejakých rôznych chorôb a potiaží na tele. Tak, ja by som rada shrnula, čo sme sa tu za túto 3/4 hodinku naučili. Pozreli sme sa na to, ako s tebou môže komunikovať tvoja duša prostredníctvom tela. Pozreli sme sa na to, že teda samozrejme každý u seba viete, lebo máte tie tela a máte s nimi rôzne zážitky, prežitky, problémy, všemožné veci sa vám stali, čiže viete si aj sami na sebe určite pomenovať, že presne toto je spôsob, ktorým sa mi snaží duša niečo poslať. Pozreli sme sa na príčiny stojace za symptómami a povedali sme si, že sa nedajú zovšeobecniť. Ja si tento názor budem zastávať, pretože to vidím naozaj na každom jednom sedení, že je to úplne čisto individuálna vec. Preto by bolo fajn sa naučiť pracovať so sebou a pozrieť sa na to nie tým spôsobom, akým sme zvyknutí, že idem sa poradiť, túto Ferko mal tiež, zápal močáku, tak ideme zistiť, čo robil Ferko, ale naozaj si skúsiť zodpovedať, čo je dobré urobiť pre mňa. Naučili sme sa, že choroba, symptóm je iba skúsenosť, že je to nástroj, cez ktorý s nami komunikuje naša duša a cez ktorý sa môžeme niečo o sebe naučiť, alebo môžeme vlastne niečo nové prijať, opustiť, zmeniť, napraviť alebo predefinovať. Preto sa to deje. Povedali sme si aj spôsoby, ktoré vieš vlastne okamžite po tomto webinári zapojiť aj ty do svojho života. Čiže ako môžeš zlepšiť tú komunikáciu s dušou. A to je krok 1, začať vnímať svoje telo, nepotláčať jeho prejavy a začať ho vnímať preto, lebo keď ho vnímame, sme v prítomnosti. A prítomnosť je čas a priestor a miesto, kde s tebou komunikuje duša. Nebude s tebou hovoriť v minulosti ani v budúcnosti. Bude to tu a teraz. Krok 2 je zapojiť seba reflexiu. Keď už príde ten problém, opýtať sa seba tie čarovné otázky, o ktorých sme hovorili.
čo sa deje v mojom živote, čo sa zmenilo, ako narábam so svojimi pocitmi z toho, čo sa deje a čo sa zmenilo. Na všetko toto si zodpovedať. Ja by som tu povedala jednu takú radu, urobiť si to písomne, pretože keď všetky tieto cvičenia robím iba v hlave, veľa vecí z toho mi ujde, alebo večer pred spaním, veľa vecí mi z toho ujde a nemám z toho až taký úžitok na konci. Ďalej, tretí krok, ktorý vieme zapojiť, je mať oči otvorené a sledovať, ako sa nám snaží duša odkomunikovať, čo už s tým daným problémom a symptómom teda môžeme robiť, keď už tu je. A to buď prostredníctvom naozaj správnej interpretácii tých vecí, ktoré sa vám v živote dejú, alebo mať tak vytechovanú tú pozornosť a vnímavosť, že si všimnete, že suseda vám už tretíkrát hovorí o nejakej bylinke, ktorá je veľmi dobrá pre váš problém. Takže mať oči otvorené. A štvrtý krok, ktorý vieme zapojiť, je technika zamerania pozornosti na telo, čiže naozaj v rámci zlepšovania vzťahu s tým telom robiť rôzne veci, cvičenia, venovať sa nejakým technikám s telom, aby sa ten vzťah vlastne prehlboval. Ja sa len napijem. Poďme si zopakovať, prečo ste vlastne tu. Možno si prišiel preto, lebo si unavený, že už dlhšiu dobu riešiš nejaký svoj problém alebo symptóm, no zatiaľ sa ti s ním nejakým spôsobom nepodarilo úplne úspešne pohnúť. Možno si tu aj preto, lebo neveríš, že si sám dokážeš bez nejakej externej pomoci pomôcť a potrebuješ nakopnúť a mať trošku sebadôveru, že ono je to možné. A možno chceš konečne prebrať zodpovednosť sám za seba a svoju fyzickú pohodu do vlastných rúk. Čo s tým ale teda môžeš urobiť? Môžeš zapojiť tie kroky, o ktorých sme sa bavili v rámci tohto webináru. Môžeš ich zapojiť do praxe a začať makať na sebe samostatne. Toto samozrejme je tá cesta pre vytrvalých a trpezlivých ľudí a možno bude trvať dlhšie. Taktiež môžeš urobiť to, že prídeš za mnou na sedenie, kde ti rozpitvám príčinu tvojho problému individuálne, pretlmočím ti ju z úrovne tvojej duše, prečo sa ti to vlastne deje, ponúkam vlastne takýto balík sedení v sume 363 eur, sú v tom 3 sedenia, kde sa budeme venovať čisto iba tebe a tvojej príčine a problému. Alebo je tu tretia magická možnosť. Môžeš sa naučiť, ako sa spoľahnúť sám na seba a vytrénovať schopnosť porozumieť odkazom tvojej duše a tela. A to všetko s mojou osobnou podporou na tvojom začiatku. A teraz si povieme, ako na to. Ja by som možno ešte predtým povedala o mojich začiatkoch. Keď som spomínala, že na začiatku som vlastne pôsobila ako lektorka školy intuície a začala sa venovať tej svojej intuícii, to sa potom trošku zmenilo. Mala som naozaj šťastie na ľudí, ktorých som mala vtedy okolo, pretože som mala veľmi podporné prostredie. Ľudí, ktorí mi pomáhali, ako s tým narábať, ako s tým ďalej pohnúť a ako si začať dôverovať, že tá intuícia naozaj funguje. Hej, vtedy som tiež cítila strach, cítila som pochybnosti, myslela som si, že to je úplne nejaká uletená vec, tu sa rozprávať s nejakou úrovňou nejakej nehmotnej, neviditeľnej duše, že to je niečo divné. Ale mala som naozaj to šťastie, že som mala podporné prostredie, ľudí, ktorí mi s tým pomohli, techniky, ako to vlastne urobiť, aby sa to vytrénovalo do podoby, ktorú môžete so mnou zažiť na sedeniach napríklad dnes. A ako tretí pilier tohto celého bola potom dôvera. Ja si pamätám svoje prvé sedenie, ktoré som robila s klientom. Už naozaj neviem, na akú tému to bolo, ale viem, že s takou malou dušičkou som teda stiahla všetky tie informácie z úrovne jeho duše, napísala ich a následne už som mu ich išla teda povedať s takou malou dušičkou a strachom, že či som si tu teraz práve niečo nevymyslela a nenapísala, nejde mu tu nejaké bachorky hovoriť. Samozrejme, klient súhlasil s vecami, ktoré hovorím, ktoré som nemala odkiaľ vedieť, lebo som s ním hovorila prvý raz. Len ma potom trošku podozrieval, že či som náhodou nehovorila s jeho pani manželkou. Ale pamätám si ten pocit, ktorý bol potom,
ktorý sa dostavil a ten pocit sa týkal tej sebadôvery, že nie len, že dokážem si veci navnímať pre seba, ale aj pre druhú osobu. Takže toto sú tie 3 také hlavné piliere, ktoré mne k tomu pomohli. Podporné prostredie, techniky práce ako na to a dôvera a skúsenosť. A preto som pre vás vymyslela takýto kurz, na ktorý by som vás rada pozvala. Ide o 8-týždňový online kurz Nauč sa lepšie porozumieť svojmu telu. Je to kurz, ktorý vlastne ti zabezpečí sebestačnosť v oblasti prevencie fyzickej pohody na tele. Je to kurz, kde by som ti rada ukázala, ako lepšie porozumieť signálom svojej duše, ktorá s tebou komunikuje. Lebo presne tak, ako ja na začiatku budeš potrebovať tých správnych ľudí, techniky, ako to môžeš urobiť a dôveru v to, že to vôbec dokážeš, pretože bez týchto 3 vecí sa človek len veľmi ťažko pohne. Sú to 3 hlavné predpoklady, ktoré stoja na ceste za tvojim úspechom v rámci tejto sebestačnosti. A tak ťa pozývam sa teda v podpornom prostredí skupiny s môjim doprovodom prísť naučiť, čo sa ti snaží tvoja duša povedať prostredníctvom tvojho tela. Ponúkam ti vlastne tento 8-týždňový intenzívny online kurz, kde sa naučíš techniky práce so sebou, ktoré ťa privedú k lepšiemu pochopeniu toho, čo tie signály tela znamenajú. Za pomoci týchto techník a cvičení sa spojíš so svojou vnútornou múdrosťou, s úrovňou duše a budeš samostatne zisťovať, čo je príčina stojaca za tvojim problémom alebo symptómom na tele. Staneš sa sám sebe pomocou a expertom. To všetko budeš robiť tak, že ja budem tvoja podpora. V rámci tohto kurzu ti ponúkam vlastne aj individuálne vstupy a moje sedenia, kde si budeme porovnávať informácie, ktoré si ty získal o tvojom probléme a ja o tvojom probléme. Toto všetko urobíš na praktickom a reálnom symptóme alebo probléme, ktorý je možno teraz aktuálne v tvojom živote prítomný a chceš ho už konečne raz a navždy poriešiť. A tak ťa pozývam si teda prísť vybudovať sebestačnosť v ohľade starostlivosti o seba, pretože mám taký pocit, že táto schopnosť sa môže v dnešnej dobe stať naozaj veľmi dôležitou. Zoberme si napríklad teraz, že koľko ľudí v tejto dobe, v ktorej sme teraz, možno aj zanedbali nejakú zdravotnú starostlivosť o seba, lebo si povedali, že joj, teraz to nejdem riešiť, lebo však pandémia, nejdem tam vysedávať v čakárni, počkám, čo sa stane a tak ďalej. Toto sa nemusí diať, keď človek má väčšiu sebadôveru v seba a v to, že si vie veľa vecí ohľadom svojho tela poriešiť aj samostatne. Mám pocit, že tento kurz ťa vybaví do života, pretože v tejto dobe je naozaj extrémne dôležité začať rozvíjať schopnosti, ktoré máme vo vnútri. Pretože tie nám nikto nevezme. Nech sa stane čokoľvek, nech budeme mať ďalšie zaracha, lockdowny a budeme sedieť doma, toto nám nikto nevezme. Čiže vedieť sa postarať o svoje telo a udržiavať ho fit je taktiež vlastne jedným z predpokladov nejakého spokojného, šťastného života. Čo všetko kurzom získaš? Získaš, ako som už spomínala na začiatku, dôveru v seba a svoju vnútornú múdrosť. Začneš byť vnímavejší voči svojmu telu a voči sebe samému. Zlepšíš vzťah s telom, získaš taktiež zážitok zo spojenia so svojou dušou úplne novým spôsobom, aký si možno ešte doposiaľ nezažil. Získaš, ako som už spomínala viackrát, tú sebestačnosť. Získaš všetky techniky, metódy práce, ktoré budeme robiť. Ty vieš použiť na akýkoľvek iný symptóm, bolesť alebo čokoľvek, čo sa ti ešte pritrafí v rámci tvojho života na tvojom tele a znovu sa objaví. Dostaneš taktiež široký náhľad na tvoj problém a v tých individuálnych súvislostiach, to je to, čo som tu opomínala viackrát na tomto webinári, že ide o ten individuálny náhľad na to celé. Ako to bude prebiehať? Keďže ide o 8-týždňový kurz, ktorý bude prebiehať online, bude prebiehať v uzavretej facebookovej skupine, kde sa budeme stretávať v rámci nejakého videa, v ktorom vám vlastne vysvetlím rôzne techniky a metódy práce. Vy ich potom doma budete robiť a medzi tým budeme mať spolu sedenia, kde si budeme porovnávať, čo sme zistili o tom vašom probléme.
Čiže prvý týždeň bude vstupné sedenie, druhý týždeň začína teoretická časť kurzu, kde sa naučíme, ako sa spojiť s úrovňou svojej duše a získať od nej nejaké informácie. Tretí týždeň sa budeme zaoberať technikou rozhovoru s bolesťou a symptómom, kedy sa budeme zisťovať, prečo tam je, čo je tá príčina. Štvrtý týždeň budeme mať spolu individuálne sedenie, kde si všetky tieto veci prejdeme, čiže čo si zistil ty o svojom probléme a čo som o ňom zistila ja. 5. a 6. týždeň budú tiež teoreticko-praktické, kde sa budeme učiť, čo s daným problémom môžeš urobiť, čiže ako zistiť, aké prírodné liečivá, terapie a rôzne spôsoby ti pomôžu skutočne. Tiež sa naučíme technike sebareflexie, čiže vedieť sa pýtať tie správne otázky, čo je naozaj kľúčová vec. A v 7. týždni si dáme posledné individuálne sedenie, kde si vlastne porovnáme, prejdeme si spolu, čo si zistil od začiatku až do konca o svojom probléme a samozrejme spolu vypracujeme nejaký plán a návrh krokov, čo s tým môžeš ďalej robiť. 8. týždeň si dáme spoločný skupinový coaching, kde ešte prejdeme to, ako túto schopnosť ďalej kultivovať, ako s tým môžeš ďalej narábať a ako to ďalej používať v tvojom živote a rozvíjať viac a viac. Celý tento program stojí 500 eur. Mám kapacitu ľudí, nakoľko je to individuálny prístup, 12 ľudí, s ktorými viem takto pracovať. Je možné si platbu rozdeliť na dve splátky a v cene tohto 8-týždňového kurzu sú zahrnuté teda 4 týždne intenzívneho online kurzu, 3 individuálne sedenia, ktoré odo mňa dostaneš, 1 skupinový coaching a samozrejme všetky podporné materiály, techniky a všetko, čo k tomu budeš potrebovať. Mám pre teba samozrejme aj bonus pre rýchlych a rozhodnutých ľudí. Tu mám bonus, ak si do piatkovej polnoci tento kurz objednáš, že budeš sa chcieť pridať do tejto skupiny, tak získaš odo mňa bonus 30 minút ďalšieho online coachingu už po skončení kurzu, aby tá podpora v rámci tvojej cesty neskončila niekde si neodpadol do nejakej jamy, ale aby to malo ďalej kontinuálny priebeh. A môžeš sa ma opýtať na čokoľvek, čo budeš v danom momente chcieť riešiť. Dostaneš taktiež manuál práce so symptómom, čiže také shrnutie knižočku alebo povedzme áno, manuál, ktorý budeš mať vždy po ruke a vždy, keď k tebe príde nejaká nová vec, ktorú by si rád riešil na tele, nejaký symptóm sa objaví, vieš presne otvoriť tento manuál a zistiť, ktoré sú tie kroky, ktoré vieš zapojiť. Ako ďalší bonus máš ešte prístup k tomuto online kurzu, čiže prístup do tejto facebookovej skupiny ešte po dobu ďalších 3 mesiacov, to znamená toto podporné prostredie, ktoré sa vytvorí v rámci tohto kurzu, môžeš využívať aj po jeho skončení. Toto bola ponuka odo mňa, ktorú by som vám rada dala, pretože viem presne, aká bola moja cesta vlastne cesta riešenia rôznych symptómov a toho, čo robím dnes a viem presne, aké veci mi na nej stáli, čo boli tie prekážky, čo som musela urobiť, aby sa to zmenilo a tak ďalej. A všetko toto by som vám teda rada odovzdala s mojou podporou v rámci tohto online kurzu, ktorý som pre vás prichystala. Tak, teraz prichádzame do bodu webináru, kedy budem rada, ak akékoľvek otázky, ktoré ste vlastne alebo máte v rámci tejto danej tematiky, mi môžete položiť. Ja si to len otvorím chat, nech na ňo vidím. Takže teraz je ten čas, kedy vy sa môžete pýtať na čokoľvek, čo vás zaujíma. Ja vám ešte tuto do toho chatu hodím link na tento kurz, aby ste si ho mohli pozrieť. A nech sa páči, teraz je váš čas. Martin má dnes meniny. Výborne, gratulujeme, Martin. Takže máme tu otázku. Snaží sa mi moja duša povedať niečo o mojom probléme skrz moje deti? Takto.
duša má rôzne spôsoby, akými s nami komunikuje. Hej, tak ako som hovorila na začiatku, môže to byť cez osoby, cez situácie, ktoré sa nám dejú, cez knihy a tak ďalej, cez XY veci, ktoré sa nám môžu diať, ale ide o to, že o aký problém. Hej? Ak sa snaží duša poslať nejaký odkaz, ktorý je určený nám, tak to bude robiť cez nás. Hej? Keď majú deti problém, oni sú samostatná kategória. Oni majú svoju dušu, svoje veci, svoje skúsenosti, ktoré sa majú naučiť. Takže toto by som zahrnula do tej kategórie, že naozaj treba sa pozerať na seba a svoje veci, ktoré sa nám dejú. Dúfam, že som to zodpovedala správne túto otázku. Skúste, toto je váš čas, kedy môžete zistiť ešte nejaké veci ohľadne komunikácie duše cez vaše telo. Je možné uzdraviť sa z čohokoľvek tvojimi metódami? Tak, toto je super otázka, ďakujem za ňu. Takto. Ako som hovorila na začiatku o tej individualite, hej, treba sa vždycky pozrieť na ten daný problém individuálne. To znamená, ako som hovorila, niektorí ľudia majú nejakú chorobu, ktorej cieľom nie je to, aby sa z nej vyliečili a uzdravili. Hej? Čiže je to individuálna záležitosť. Niektorí ľudia majú danú chorobu kvôli tomu, aby sa z nej niečo naučili, aby sa zmenili, ale možno cieľom vôbec nie je jej odstránenie na konci. Preto vlastne zvyknem s ľuďmi robiť individuálne, aby sme sa vedeli na toto pozrieť, aká je tá príčina a či vlastne sa jednoducho dá potom týmito metódami, nech ja idem začať robiť naozaj všetko pre svoje zdravie, zisťovať príčiny, robiť na sebe, meniť sa, makať, aby sa to vlastne potom zmenilo, aby tá príčina alebo aby ten symptóm vymizol. Čiže opäť je to individuálne, nedovolím si povedať, že na každý problém na svete, ktorý je, sa dá zapojiť táto metóda práce na sebe, bolo by predom potrebné zistiť, o čo konkrétne ide. Tak. To isté som sa chcela spýtať, či mi duša chce niečo povedať cez smrť. Manžela, neplánovali sme si to my dvaja naše duše, že to mám ja nejako zvládnuť, čo ak to nezvládnem. Ak sa nám v živote niečo deje, je 100% jasné, že sa z toho niečo poučíme a zvládneme tieto situácie. Veľa z nás ich teda zvládne. Naozaj tie spôsoby, na ktoré tu duša s nami vie komunikovať, je ich XY, ale ak sa to týka druhých ľudí, tu chcem len povedať, že treba vždycky zahrnúť to, že oni majú svoju cestu. Neznamená to, že keď sa niekomu druhému niečo stane, bolo to kvôli mne, lebo ja som si mal niečo uvedomiť. Nie. Vždycky sa to spojí tak, aby obidve tie zúčastnené osoby sa niečo dozvedeli a niečo pochopili. Pomáha duša, aj keď vyšší záujem je učenie v chorobe? To je dobrá otázka. Takto. Keďže ako človek chodíte po tej cestičke riešenia rôznych tých problémov s telom a začali sme u doktorov, teraz sme prešli k nejakej alternatíve, teraz už čítam knihu Duchovné príčiny chorôb, už som na ceste a veľa vecí sa dozvedám. Ak prídem v tej mojej ceste do bodu, kedy je už možné, už som sa naučila veľmi veľa o tom, a je možné, aby som už túto príčinu vlastne, alebo ten symptóm odstránila, tak sa to tak stane. Ak som sa ešte nenaučila všetko to, čo som sa mala, tak sa to tak nestane. Čiže ak je vyšší záujem učenie v chorobe, to sa deje tak či tak, deje sa to každému jednému z nás, nech riešime čokoľvek. A aj vy z vás, čo tu dnes sedíte na tomto webinári, lebo vás táto téma zaujíma,
toto je len tiež jeden z kamienkov na tejto vašej ceste. To, že ste tu prišli nejakú Lenku počúvať o tom, čo tu ona robí s ľuďmi a ako rieši príčiny chorôb, je tiež len jeden kamienok alebo jeden ten puzzle, ktorý si človek spája v rámci celej tejto cesty. Ahoj, Viktor. Výborne, dobre. Čítam tu chat, lebo mi niektorí píšete, aj tu vidím, že tu klienti moji sedia. Takže Viktor, ahoj. Skúste ešte nejaké... Mám to vnímať tak, že som tu na tomto sedení. Je to pre mňa správna cesta? Dobrá otázka, Katka. Všade, kam nás to zavedie, akákoľvek kniha, webinár, čokoľvek, čo sa nám naozaj stane, je vždycky pre nás tá správna cesta. Aj keď to možno tak niekedy nevyzerá, aj keď si myslíme, že sme práve vstúpili do najväčšieho výkalu, akého sa dalo, tak niekedy to tak nie, lebo z pohľadu duše je to možno to najsprávnejšie, čo nás má práve teraz postretnúť. Hej? Čiže áno, aj to, že sa nám pritrafi nejaká metóda, terapia, technika, bylinka, ja neviem, čokoľvek, nejaké liečivo, tak treba to vnímať tak, že len to prišlo z nejakého dôvodu, netreba sa toho báť. Takže áno, vieme to vnímať aj tak, že keď ťa život niekam zaveje, si na tej správnej ceste, len sa tam treba nechať zaviať. Môže duša poslať aj chorobu pre pocit trpiteľstva, v ktorom sa dotyčný cíti dobre? Zaujímavá otázka. Túto tému som tiež rozoberala, keď som hovorila o tom, že určite poznáte niektorí z vás ľudí, ktorí sa vlastne nechcú vyliečiť. Ktorí sú takí, že sú v pohode s tou svojou chorobou a vlastne ani im to nevytvára nejaký problém. Je to možné, že toto je tá časť skúsenosti. Možno duša chcela prežiť to, aby ten človek sa cítil ako utrpiteľ. Aby mal fázu v živote, kedy sa cíti ako človek, ktorý trpí, nepriazeň osudu, zlá karma, všetko. Som dieťa šťastený, teda dieťa šťastený nie som. A toto je tá skúsenosť, ktorú má mať. Čiže áno, duša môže kľudne poslať chorobu pre prežitok. To je to, čo som mala aj v prezentácii, že my máme niečo prežiť. Vidím, že to tu rýchlo skáče, tento chat. Ak človek nemá nejaký výrazný telesný problém, akým spôsobom vie spoznať, na čom má na sebe pracovať? Výborná otázka, Milan. Tak, ak nemáme, my teda samozrejme, aby to nevyznelo zle, nemusíme čakať, kým nás postihne nejaký telesný problém, aby človek začal spolupracovať nejakým spôsobom so svojou dušou. Nie. Tá vnímavosť, alebo tie kroky, ktoré ja som tu mala pre vás prichystané v rámci tohto webináru, sa dajú použiť nie len na to, keď mi príde nejaká choroba, nejaký symptóm a ja ho teraz musím už ísť riešiť. Tie kroky vieš zahrnúť do života len tak. Čiže si len sadnúť doma a ísť si vyzistiť, čo sa práve v mojom živote deje. Napísať si sebareflexiu, začať vnímať, mať oči otvorené, čo ku mne život posiela. To je najlepší spôsob, akým si vieš ty všimnúť, čo sa od teba vyžaduje a na čom máš pracovať, je mať oči otvorené. Čiže vytrénovať tú citlivosť na to, čo za podnety mi duša posiela. Čiže my nemusíme čakať, kým sa niečo zle udeje, aby sme to riešili. Nám stačí naozaj tieto kroky, vy viete zapojiť do svojho života aj bez toho, že máte nejaký problém. Máte tie oči otvorené, čo za podnety, čo za ľudia mi chodia, čo za témy sa okolo mňa točia, čo ma vyvedie z miery, čo vytvorí nejaký emočný, proste nejakú reakciu. To sú veci, ktorým sa ja mám venovať. Tak
zistím, že toto je niečo, s čím môžem popracovať. A samozrejme potom je tam tá druhá vec, vedieť si navnímať svoje vnútro, ale to je taký krok ďalší, ja sa tomuto vlastne venujem potom aj v rámci tohto kurzu, ako si vedieť navnímať to vnútro a vedieť mať kvázi taký rozhovor sám so sebou. Pretože tie odpovede nám všetkým chodia, len možno nie úplne rovnakým spôsobom. Veľakrát dostávam otázku, ako mne chodia tie odpovede, keď sa pýtam z úrovne duše na rôzne informácie. Ja to mám vo forme slov, ja to zapíšem ako vety a proste ako rozhovor. Je to rozhovor, ktorý ja takto vediem. Takže tých spôsobov je naozaj veľa. Hovorí sa, že zviera dokáže stiahnuť chorobu svojho pána a tým ho chráni. Áno, to je taká zaujímavosť. Ja ako teda psíčkar neviem, čo si mám o tomto myslieť, lebo poslednú dobu má len môj pejsek nejaké veci, ktoré mi tu zrkadli sám na sebe vo svojom seniornom veku. Ale toto je taká zaujímavosť, že určite tie zvieratá vedia nejakým spôsobom pracovať s tou energiou. Nemyslím si, že ak my sa máme ako človek niečo prostredníctvom tej choroby naučiť a vyrieši to za nás zvieratko, tak nemyslím si, že to je ten spôsob alebo to, čo sme sa my z toho mali naučiť. Čiže vie to pomôcť, ale určite to uvedomenie, ktoré my z toho máme mať, z celej tej situácie vzniknutej, príde nejakým iným spôsobom k nám. Výborná otázka. Je možné zachytiť chorobu predtým, ako sa prejaví na tele? Tak, toto je zaujímavá téma, pretože je to možné, keď som hovorila najskôr o tej všímavosti a o tom vedieť veci nepotláčať. Hej? Pretože nám sa veľakrát v živote už niečo udeje predtým, ako to príde až do hmoty. Ako som hovorila na začiatku, ak si pamätáte, duša s nami hovorí rôznymi spôsobmi. Jeden z nich je napríklad cez pocity, cez situácie, cez veci, cez náhody, ktoré sa nám dejú. My keď dlho opomíname nejakú vec v živote, ktorá sa nám opakuje, hej, lebo som nevšímavý, lebo to chcem ututlať, lebo teraz na to nemám čas, lebo toto sa mi nechce riešiť a tak ďalej, tak je dosť možné, že to príde až na bod hmoty, kedy sa v hmote niečo stane, či už je to choroba, veľakrát úrazy sú s tým spojené, že keď človek si dlho niečo nevšíma, potom má úraz, slúži to na to, aby niečo pochopil, zmenil, aby sa on zmenil, aby nabral novú podobu. Čiže, aby som zodpovedala otázku, je možné zachytiť chorobu predtým, ako sa prejaví na tele? Áno, je. Je to možné, keď má človek vytrenovanú citlivosť na to a vnímavosť na podnety. Hej. Keď vám niekto dáva spätnú väzbu o vás, ktorá zvykne byť rovnaká, hej, že teraz 5 ľudí vám povie niečo, že ty Lenka, počuj, som si všimla, že tvrdohlava a vy si hovoríte nie. Hej, takže môže sa stať, že to potom neskôr prejde na telo. Čiže naozaj toto je vec o všímavosti, ktorú si treba vytrénovať aj tými spôsobmi, ktoré som tu povedala, pretože aj to vedieť byť v prítomnosti je veľká pomoc. Vtedy si viete najlepšie všimnúť, čo sa vo vašom živote deje. Je možné, že prídem či už sama alebo s vašou pomocou na príčinu problému a nebudem ho vedieť odstrániť, lebo má v sebe rokmi zakorenené spôsoby myslenia, konania, reagovania. Výborná otázka. Tak, takto, áno, samozrejme, každý máme nejaké nastavenie. To, v čom je veľmi špeciálne a individuálne, napríklad aj to, čo robím ja, čiže sedenia s ľuďmi, kde sa rozprávam s úrovňou ich duše, je to preto, lebo každá tá duša daného človeka vie úplne presne, aký ten človek je. Preto príde veľakrát jazyk, s ktorým ja s ním hovorím, príde taký, aby ten človek ho vedel prijať. To znamená, že niektorí ľudia majú radi, ak im poviete veci na rovinu direktívne. Hej, presne tak to príde, tak to človeku poviem, tak to zapojí do svojho života. Kroky, ktoré chodia z úrovne duše, ako
tie, ktoré by bolo fajn, aby človek zapojil, aby vyriešil tú príčinu svojho problému, sú vždy také, ktoré ten človek vie urobiť. Čiže ono sa tam vždycky nakalkuluje s tým, v akej úrovni vedomia sa človek nachádza, čo teraz rieši, čo bude schopný urobiť. Čiže nie je možné, že by to človek nedokázal, pretože z úrovne duše vždycky prídu informácie, tie, ktoré viete zapojiť teraz. Nie o 2 roky, keď budete vymeditovaní mních v jaskyni, ale teraz. Takže na túto otázku zodpoviem. Podarí sa to určite každému, pretože vidím, ako individuálne tie duše komunikujú s daným človekom, čo sú tie levely tých vecí a vidím, že tí ľudia, ktorým príde informácia z ich duše, to vedia aj naozaj urobiť, pretože jednoducho je to šité im na mieru. Takže myslím si, že rokmi zakorenené nejaké spôsoby myslenia by nemali byť problém. Je najťažšie riešiť individualitu, keď žije človek dlhodobo v partnerskom vzťahu. Ovplyvňuje to veľmi nevedome alebo vedome. No individualitu svoju vie človek riešiť tak, že aj keď žije v nejakom partnerskom vzťahu, vie si nájsť tú chvíľu pre seba. A to je extrémne dôležité, ináč som rada, že je tu táto otázka, lebo aj v rámci mojich klientov, s ktorými pracujem, vidím, že úspechy majú tí, ktorí si skutočne nájdu ten čas pre seba. Tí, ktorí dajú seba ako prioritu na to prvé miesto a idú seba riešiť ako niečo, čo je teraz naozaj vitálne. A presne týmto ľuďom to ide, lebo my sme sem prišli individuálne. Každý sám za seba. Každý sám za seba sem prišiel, každý sám za seba sa tu má niečo nové naučiť o svojom živote, takže myslím si, že aj tá individualita, keď ju človek má pocit, že ju v nejakom bode svojho života stratil, tak sa vie potom preniesť späť do toho, že začne vnímať iba seba. Ešte pozerám, či tu máme nejakú... Vidím, že je tu veľa otázok týkajúcich sa detí. Či je teda možné, že dieťa dostalo nejakú chorobu kvôli tomu, pretože som ignorovala svoju dušu, že mám z daného vzťahu aj otcom odísť. Potom, čo dcéra ohluchla, som podala návrh na rozvod. Takto, aby som to uviedla na správnu mieru. Čo sa týka tých chorôb a symptómov, treba riešiť vždycky prednostne seba. To, či niečo je možné, že sa stalo, alebo není možné, že sa stalo, treba tam vždy zahrnúť aj tú druhú osobu, ako som spomínala. Keď niekto dostane nejaké ochorenie, symptóm, dostane ho kvôli sebe. Kvôli tomu, že on má niečo pochopiť. A keď vy ste s tým druhým človekom v nejakom vzťahu, vy z toho tiež máte niečo pochopiť. Takto to funguje. Nedá sa povedať, že teraz kvôli tomu, že vy niečo nevidíte, sa vášmu dieťaťu niečo hrozné stane. Nie. Dieťa je, tak ako som to hovorila o tých partneroch, tiež samostatná jednotka. Áno, vy ste spojení, ale je to samostatná jednotka, ktorá má niečo zažiť, pochopiť, uvedomiť si, naučiť sa. Takže určite je tam nejaké prepojenie, ale netreba si to brať tak, rodičia, že kvôli vám sa niečo udialo. Napríklad u tých detí. Ja som si ináč toto vysvetľovala, ešte k tomu krátko poviem, v rámci tej mojej alergie. Ja som mala alergiu ako dieťa a mamku, ktorá bola strašne rada, že môže moju alergiu riešiť, lebo sa niečo dialo. Takže vlastne som sa tak s tým uspôsobila, že áno, ja budem teda alergik, lebo áno, aj mamka je alergik, buďme všetci alergici, až kým som ja vlastne prišla do dospelého veku, kedy ja som sama za seba rozhodla, že nie, ja nejdem byť alergik a celé to zmenila. Čiže tá cesta je naozaj individuálna v každom prípade.
Tak, tu sa niekto pýta, či bude záznam. Dobrá otázka. Záznam z tohto webináru bude, ja to chcem dať zajtra vlastne na YouTube, potom vám pošlem aj link v maili, takže môžete sa kľudne k niečomu vrátiť, samozrejme. Takže to nie je egoistické, keď sa venujem sebe, aby som bola šťastná a spokojná. Že si darujem čas pre seba, nie pre zvyšok rodiny. Výčitky sú na mieste? Výčitky sú na mieste. Určite každý ich má, kto má takto rodinu, ale nie je to vôbec egoistické, dokonca ono... Ja mám toto často ináč na sedeniach, že ja často musím človeku povedať, že teraz je ten čas, kedy ty sa ideš venovať sebe a musíš si nájsť takéto a takéto okienko na to, aby si tak urobil. Veľa ľudí to nevie urobiť. Presne kvôli tomu, čo sa tu píše v tomto čete, že je to egoistické voči rodine. Na druhej strane je to najlepšie, čo človek vie urobiť sám voči sebe. Lebo my sme tu prišli na tú cestu kvôli nám. My budeme v pohode až vtedy, keď si dáme čas a niečo sa naučíme, niečo si vyriešime. Až vtedy my vieme byť potom prínosom aj pre ten zvyšok. Preto to ja tak vysvetľujem, že dať si čas sebe je vlastne aj to najlepšie, čo ty vieš niekedy urobiť aj pre svoje okolie, nielen pre seba. Ak má niekto viacero chorôb, súvisia iba s jedným problémom, nemusí to tak byť. Viacero chorôb. Ja to poznám napríklad tak, že ak sa nám snaží duša niečo povedať prostredníctvom tela a skúša, že teraz to skúsim cez zápal močového mechúra, teraz to skúsim cez nejaký exém, teraz bude pokazané trávenie a tak ďalej, sú to len rôzne cesty. Ak má človek ale dlhodobo nejaké chronické, dlhodobejšie zápalové veci, pretrvávajúce, na rôznych miestach, nemusí to byť spojené s jedným problémom. Často sa mi deje to, že klient ku mne príde a chce riešiť napríklad, to sa mi stalo presne s tými klbmi, chce riešiť klby a informácia z úrovne duše je, že nie, my nejdeme riešiť klby, lebo tie teraz nevieme vyriešiť predtým, ako poriešime lymfu. Čiže tu je tiež veľmi zase dôležité vedieť, čo je tá postupnosť. Ak môj problém s klbom je o tom, že potrebujem dostať ja nejaké uvedomenie v živote, tak tomu napredujú nejaké iné uvedomenia, ktoré si tiež musím navnímať. Preto vlastne tá postupnosť, keď je napríklad viacero tých problémov, sa dá veľmi pekne určiť z úrovne duše, lebo ona má ten nadhľad a rozhľad, že čo my potrebujeme zažiť a pochopiť a uvedomiť si, aby sme na konci mohli poriešiť možno to, čo my sme na začiatku pokladali za ten problém, ktorý chceme poriešiť. Takže nebudú vždy spojené s jedným problémom, ale veľakrát sa stane, že ak chce človek niečo riešiť, tak mu duša povie, že nie, ideme predtým riešiť niečo úplne iné, aby si sa vedel dopracovať k riešeniu toho, čo chceš skutočne riešiť. Takže toto je ešte taká zaujímavá poznámka, ktorá mi napadla v rámci tejto otázky. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí ste si našli vlastne chvíľu tento večer sa pripojiť na tento webinár, niečo sa dozvedieť o tom, ako to funguje, ako pracujem s klientmi, akým spôsobom môžete zlepšiť vzťah s vašou dušou prostredníctvom vášho tela a ako to celé vlastne možno uchopiť tak uchopiteľnejšie, takže to človek aj strávi nejakým spôsobom. Ja vám pošlem mailik s kurzom, ktorý som prichystala presne pre účely toho, že viem, že veľa z vás sa možno odhodlá na tú cestu riešenia problému alebo tej príčiny stojacej za nejakým problémom a chceli by ste to zvládnuť vy sami za seba. S môjim doprovodom. To je naozaj taká veľká vec na nezaplatenie, kedy človek si dokáže niečo vo svojom živote poriešiť a vie si povedať, že to dokázal sám. A presne toto by som vám ja rada sprostredkovala prostredníctvom tohto kurzu. Takže budem rada, tí z vás, ktorí sa v ňom uvidíme, budem sa tešiť na našu cestu. Vy ostatní, ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem aj za vaše otázky, za vašu interakciu. Záznam vám pošlem v mailiku zajtra, keď ho spracujem.
a budem sa tešiť, keď sa stretneme pri akýkoľvek ešte inej aktivite, či už naživo, online alebo akokoľvek. Takže ďakujem veľmi pekne za váš čas, majte ešte pekný večer. Ahojte.